Je tu september 2024 a Apple ako vždy predstavil najnovšie iPhony. Tak si ich spolu poďme unboxnúť. Mám tu najnovší iPhone 16 a iPhone 16 Pro Max. A možno ťa prekvapí, čo Apple tento raz z balenia vynechal. Poďme sa najprv vrhnúť na nový základný iPhone 16. Ten prichádza tento rok v pekných saturovaných farbách. Ja tu mám modrozelenú. Tak ako už je zvykom, v krabici je samotný iPhone, USB-C do USB-C kábel, ktorý je látkový, takže paráda. Ďalej je tu dokumentácia, ale chýba tu jedna legendárna vec, a to nálepka. Tu sa Apple rozhodol z environmentálnych dôvodov vynechať a za to dávam obrovský dislike. Nálepky, jasné. Nikdy si ich nikam nelepím, mám ich už asi 60, ale aj tak sa mi tento krok od Apple proste nepáči. Toto sú malé detaily, ktoré robia Apple Appleom. No nie? Táto menšia 128 GB verzia iPhone 16 stojí 949 €. Má najnovší procesor A18 s 5-jadrovou grafikou a až 8 GB RAM, čo budú mať inak všetky iPhony 16 a aj 16 Pro. Fotoaparáty sú tu dva. Jeden 48 megapixlový a druhý ultraširoký 12 megapixlový, takže to isté ako v iPhone 15. Foťáky sú tento rok pod sebou a majú dosť rozdielny look oproti predošlým iPhoneom, takže iPhone 16 bude ľahko rozpoznateľný. Oproti predošlému iPhone 15 má nová 16 miesto starého a legendárneho prepínača režimu hlasitosti po novom programovateľné akčné tlačidlo, ktoré dostal minulý rok aj iPhone 15 Pro. Úplnou novinkou je aj prepínač vpravo pod tlačidlom zamykania, ktorý sa nazýva Camera Control. Toto tlačidlo je určené len na ovládanie fotoaparátov. Pokiaľ ho stlačíš, spustí sa ti foťák a pri dvojitom ľahkom kliknutí môžeš prepínať rôzne nastavenia foťáku. A pomocou dotykovej plochy sa môžeš ešte pohybovať hore alebo dole a tak rýchlo meniť jednotlivé nastavenia. Displej nového iPhone 16 dostal miniatúrny upgrade a to, že sa vie jeho jazd dostať na minimálnu hodnotu 1 nit. Takže ak rád používaš iPhone večer, tak toto môže byť príjemná novinka, pretože ti to nebude vypalovať oči. Inak je iPhone 16 až na drobné detaily dosť podobný tomu minuloročnému. Stále 60 Hz obnovacia frekvencia a ten istý foťák. To najlepšie za mňa je nový procesor A18, ktorý preskočil 2 generácie a k tomu až 8 GB RAM. To v kombinácii zaručí, že iPhone 16 budú ešte dlho výborné telefóny. Poďme sa ale pozrieť na najnovší iPhone 16 Pro. Ja tu mám konkrétne iPhone 16 Pro Max v prírodne titánovej farbe. Na prvý pohľad je vlastne všetko rovnaké ako pri minuloročnom iPhone 15 Pro. A je to tak aj na druhý pohľad. Ono vlastne je tu zmena len v pár detailoch tohto telefónu. iPhone 16 Pro prichádza takisto v krabici s káblom USB-C do USB-C, ktorý je látkový, čo je super, klasická dokumentácia a znova už bez nálepky. Aj keď som povedal, že iPhone 16 Pro je na prvý a aj druhý pohľad takmer totožný s iPhoneom 15 Pro z minulého roku, sú tu určité malé zmeny, ktoré sú celkom príjemné. V prvom rade je tu väčší displej. iPhone 16 Pro Max prichádza so 6,9 palcovým displejom oproti minuloročnému 6,7 palcovému. Rámčeky sú takisto najtenšie doteraz. Dokonca sú najtenšie v akomkoľvek Apple produkte. Takisto sa s displejom zväčšila aj baterka u oboch iPhoneov Pro. Apple uvádza až 33 hodín prehrávania videa z minuloročných 29 hodín pri iPhone 16 Pro Max. To je oficiálny údaj. Samozrejme, nový chipset A18 Pro, ktorý je výkonnejší a zároveň šetrnejší, má na to asi takisto svoj vplyv. Ak ťa zaujíma, koľko reálne vydrží baterka nového iPhoneu pri každodennom používaní, napíš do komentárov baterka a ja to vyskúšam v ďalšom videu, aby sme mali presnejšie údaje ako 33 hodín prehrávania videa. Takže väčší displej a väčšia baterka. Ale nie je to len tak zadarmo. Nové iPhony 16 Pro a 16 Pro Max sú takisto väčšie a ťažšie. iPhone 16 Pro Max je oproti iPhoneu 15 Pro Max o 6 g ťažší, ale hlavne je o 3,1 mm vyšší a skoro 1 mm širší. Takže ak si mal problém s veľkosťou Maxka minulý rok, tento rok to bude ešte o trochu horšie. Foťáky nového iPhoneu sú takisto na prvý pohľad rovnaké ako u minuloročného modelu. Príjemný upgrade dostal širokouhlý foťák, ktorý je teraz 48 megapixlový, tak ako hlavný. Super novinkou je, že iPhone 16 Pro a 16 Pro Max teraz dokáže nahrávať video v 4K až v 120 snímkoch za sekundu, čo je obrovský flex, najmä čo sa týka výkonu. OK, detailné zmeny tu a tam. Môže sa tak zdať, že nové iPhony 16 a 16 Pro nie sú až tak veľký upgrade oproti minuloročným zariadeniam. Apple však predstavil mnoho ďalších vychytávok, ktoré budú v nových iPhonech 16 a 16 Pro. O tie sa bude starať nová AI, Apple Intelligence. Tu je ale hneď niekoľko háčikov.
Prvý háčik je, že Apple Intelligence nie je dostupná i hneď dnes, ale musí sa čakať na updaty, ktoré bude Apple postupne zverejňovať a tak pridávať nové zaujímavé funkcie iPhoneom 16 a 16 Pro. Háčik číslo 2 je, že väčšina Apple Intelligence funkcií nebude dostupná v EÚ kvôli reguláciám a je otázne, či vôbec dostupné niekedy budú. Háčik číslo 3 je, že aj keby Apple Intelligence dostupná bola, tak si nemyslím, že bude dostupná v slovenskej alebo českej jazykovej mutácii. A teda budeš musieť byť odkázaný na cudzí jazyk, čo nie je úplne ideálne v každodenných funkciách, ktoré majú zrýchliť a zlepšiť fungovanie s tvojim iPhoneom. Hlavne fungovanie na základe kontextu. Takže ak funguješ v slovenčine, píšeš maily, správy alebo plánuješ kalendár, tak stále nebudeš mať úplný zážitok z Apple Intelligence. Nový iPhone 16 Pro sa predáva od 1199 € za 128 GB verziu a väčší 16 Pro Max začína na 1449 € za 256 GB verziu. Toto sú najnovšie iPhony 16 a 16 Pro Max. Máš v pláne si ich kúpiť? Ja stále rozmýšľam, že ostanem na mojom iPhone 14 Pro Max. Momentálne nevidím veľa dôvodov na to upgradeovať zo 14 Pro Max. Mám 120 Hz ProMotion display, dobré foťáky, dobrý procesor, takže naozaj uvažujem, že iPhone 16 Pro Max vrátim. Ak by si chcel vidieť viac podobných videí, nezabudni hodiť odber a like. Nič ťa to nestojí a mne to dodá obrovskú podporu. Ďakujem za zhlédnutie tohto videa, vidíme sa v ďalšom. Čau.